V obci Jarovnice v okrese Sabinov sa o bezpečnosť postarajú aj rómske občianske hliadky. Tento program, ktorý v mnohých lokalitách už dnes funguje, či už je to Stará Ľubovňa, či Spišská Nová Ves, kde samospráva tieto programy pokladá za úspešné, tak verím, že po tomto pilotnom odskúšaní týchto 400 ľudí v teréne budeme môcť konštatovať, že tento program rozšírime do ostatných lokalít. Vytvorenie rómskych občianskych hliadok priamo z ľudí, ktorí sú zainteresovaní, vlastne žijú v týchto komunitách a za účasti starostu, takisto aj za účasti policajného zboru, a to konkrétne rómskych špecialistov, ktorí boli členmi výberových komisí, sa podarilo vybrať ľudí, ktorí splnili tie základné podmienky, či už to bolo na jednej strane vzdelanie, ale na druhej strane aj čistý register trestov, ktorý bol predpoklad na to, aby mohli byť úspešní, a títo ľudia vlastne boli vyberaní z tých svojich komunít a takisto sa od nich očakáva, že budú mať tú svoju prirodzenú autoritu a budú vlastne svojou činnosťou napomáhať aj práci policajného zboru. Majú rešpekt a chvália nás, akože je to prospech ako v celej obci aj všetko. Deti chodia do školy, ako cez cestu pomáhame chodiť, ako prejsť cestu, dbať na bezpečnosť. Pomohli sme dosť ako z toho, ale prípady sú veľa. V osade sa niekto tam pohádal alebo pobili, no a sme tam zakročili, im povedali, že nemajú čo robiť, také veci, no a oni to prestali robiť. Tento projekt pilotne skúšame v lokalitách na dobu jedného roka. Je financovaný z eurofondov. Sme veľmi radi, že sme nezaťažili štátny rozpočet. Konkrétne pre Jarovnice je to výška niečo cez 300 tisíc. Z toho je 5% na spolúčasť obce Jarovnice. Takto vznikne asi 12 nových pracovných miest. Dáme pozor, vyšli deti do školy, nazad. Chodím okolo tak, aby deti nekradli, tak co to zahrady, aby vyšli. Určite sa zmenila tá kriminalita, lebo im dohovoráme, že nemajú robiť také trestné činy, alebo také niečo, keď niekto tam krádne v záhrade, alebo také niečo. Ideme za ním, povieme, že nemá to robiť, že je to trestný čin a posluchajú nás. Tak vo vnútri rómskych komunít, ako aj v blízkosti rómskych komunít sa ľudia budú cítiť oveľa bezpečnejšie. A verím, že aj tá spolupráca s policajným zborom bude naozaj dobrá, pretože títo ľudia budú nápomocní riešiť akékoľvek prípady, ale zároveň budú sa snažiť preventívne pôsobiť formou osvety, tak aby títo ľudia v lokalitách žili oveľa bezpečnejšie, ako to bolo doteraz.